Pozdravíme vás, bratia a sestry, požehnané dopoludne. Ospravedlňujeme sa, mali sme technické problémy, takže meškáme. Som rád, že môžeme byť takto spolu. A tak ako sme zvykli, toto je 5. kurz Zjavenie Jána, budeme spolu cez YouTube a potom budeme spolu aj na Skype, pre tých, ktorí sa pripojia na Skype. Takže vítajte a chcem začať slovom Božím z Izajaša zo 61. kapitoly od 1. verša, kde Božie slovo takto znie. Duch Pána Hospodina je na mne, pretože ma pomazal Hospodin, aby som zvestoval pokorným evanjelium. Poslal ma obviazať skrušených srdcom, vyhlásiť zajatým slobodu a väzňom otvorenie žalára. A vyhlásiť rok milosti Hospodinov a deň pomsty nášho Boha, potešiť všetkých zarmútených, obrátiť pozor na zarmútených Siona, dať im okrasu miesto popola, olej veselosti miesto smútku, odeň chvály miesto ducha malomyselnosti, a budú ich volať dúbami spravodlivosti k sadením Hospodinovým, aby bol oslávený. A vystavia pustiny od veku, postavia drevné spustošeniny, takže budú zase stáť a obnovia pusté mesta, spustošné od pokolenia a pokolenia. Takže, bratia a sestry, tuná je prorocké posolstvo, ktoré v podstate zo sebou stotožil Pán Ježiš Kristus, viete, keď prišiel do Nazareta. A tu vidíme, čo je vlastne jeho vôľa a čo on vidí. Ako hovorí list Jakuba 5. kapitola, v cirkvi sú stále ľudia, ktorí prežívajú radosť, ale aj ktorí môžu prežívať nejaké trápenie. Každopádne tá Božia vôľa je napísané, že je, aby mali ľudia okrasu miesto popola, aby mali olej veselosti na miesto smútku, aby mali odev chvály na miesto nejakých pocitov a bojov s malomyselnosťou. Máme byť dubami spravodlivosti, to znamená, máme prinášať ovocie spravodlivosti, nevinnosti a Božieho zjavenia. Toto všetko je Božia vôľa, aby v našom živote aj dnes pôsobilo, aby sme mohli byť takto vyzbrojení. Nech duch Pánov, ktorý je na jeho cirkvi, pôsobí aj počas tohto kurzu. Takže budeme sa modliť a potom vstupujeme do chvál. Ďakujem ti, drahý Bože, ďakujem ti za každé stretnutie, ktoré môžeme mať. Pane, aj teraz sa modlím, aby si vylal svojho ducha, aby si pomazal i mňa, aby si požehnal každú jednu diskusiu, všetko, čo bude robené, aj celý prenos, čo nie je pod tvojou ochranou a v tvojom požehnaní. V mene Ježiš, tak do tvojich rúk to dávame. Amen, amen. Tak sa pripojeme teraz k chválam, bratia a sestry. Drahí bratia a sestry, pokoj vám v mene Pána Ježiša Krista. Pokoj a milosť vám v mene Pána Ježiša Krista aj tento deň. Pozývam vás, aby ste sa aj teraz pridali ku mne, aby sme mohli spolu chváliť nášho Pána. Haleluja, Pane, chceme ťa dnes chváliť a oslavovať. Ty si náš Boh, iného nemáme, Pane. Len k Tebe sa vynieme, len Ty si ho len chvál. Haleluja. To ako si ty máš najväčšiu moc, ty si zvrchovaný, nikdy nebol a nebude viacej nikto ako si ty. Si jediný Boh, prvý a posledný, nikdy nebol a nebude viacej to ako si ty. Ty máš najväčšiu moc, ty si zvrchovaný, nikdy nebol a nebude viacej nikto ako si ty. Najväčší vo svojej sile, najväčší vo svojej moci, najväčší vo svojej láske, najväčší vo svojom milovaní, svätý vo svojich skutkoch, múdry a dokonalý. Nikdy nebol a nebude viacej nikto ako si ty. Si jediný Boh, prvý a posledný, nikdy nebol a nebude viacej
ako si ty. Ty máš najväčšiu moc, ty si zvrchovaný. Kdyby nebol a nebude viacej nikto ako si ty. Najväčší vo svojej sile, najväčší vo svojej moci, najväčší vo svojej láske, najväčší vo svojom milovaní, svätý vo svojich skutkoch, múdry a dokonalý. Ty nebol a nebude viacej nikto ako si ty. Najväčší vo svojej sile, najväčší vo svojej moci, najväčší vo svojej láske, najväčší vo svojom milovaní, svätý vo svojich skutkoch, múdry a dokonalý. Nikdy nebol a nebude viacej nikto ako si ty. Nikdy nebol a nebude viacej nikto ako si ty. Krátky čas, s tebou je lepší jeden deň.
než inde tisíc. Si mu najlepší jeden deň, si mu najlepší krátky čas, si mu najlepší jeden deň, než inde tisíc. Než inde tisíc. Pane, ďakujeme, že ťa môžeme chváliť a usievať a prichádzať pred Tvoju svetú tvár. Ďakujem, že nás voláš pred seba, k sebe, pred svoj trón, Pane. Ďakujeme, Pane, že si staviaš svoj trón na chválach svojho ľudu, Pane. Svoj trón si postavil na chválach, čo ťa v pravde vzývajú. Aj za anielmi vôkol nás prinášame radostný zvuk chvál a vďaky k nebesám. Svoj trón si postavil na chválach, čo ťa v pravde vzývajú. Aj za anielmi vôkol nás prinášame radostný zvuk chvál a vďaky k nebesám. Sveté meno máš, náš Pán, sveté meno máš, nebesia zem hlásajú, sveté meno máš, sveté meno máš, sveté meno máš, nebesia zem hlásajú, sveté meno máš. Svoj trón si postavil na chválach, tých, čo ťa v pravde vzývajú. Aj za anielmi vôkol nás prinášame radostný zvuk chvál a vďaky k nebesám. Sveté meno máš, náš Pán, sveté meno máš, nebesia zem hlásajú, sveté meno. Si večnou skalou, si silným štítom a pevným bralom, si mojou piesňou a novou chválou, holý kamen. Yeah.
A sestry, teda vítajte ešte raz na našom kurze v poradí 5. s témou knihy Zjavenie Jána. Verím, že Boh nám požehná dnešné spoločenstvo. A to je aj taká moja túžba. A uvedomujem si, viete, dnes ráno už keď k vám sadám, v podstate ideme do služby, že sme v duchovnom boji. Ešte aj keď pracujeme s tou technikou, tak niekedy to tak bez nejakého dôvodu zlyháva, ale preto aj vás prosím, aby sme sa modlili, aby sme boli zjednotení v tom zápase, pretože nepriateľ sa snaží. Pamätám si pred rokmi, ešte keď som študoval na vysokej škole teologickej, mal som posledné minúty, aby som odovzdal prácu cez internet, bakalárskú prácu tuším, to bola, alebo nejaká iná teda práca, to bola, a zaseklo sa mi počítač, z ničoho nič. A ja som bol taký vtedy, taký zrazu šokovaný. To, čo mi napadlo, bolo, že som povedal v mene Pána Ježiša Krista, diabol, prikazujem ti, daj ruky preč od tohto počítača. A v tom momente to prešlo. Takže to len na také povzbudenie k tomu, aby sme modlitevne bdeli. Často aj za detaily nášho života, aj za technické veci, nech Boh nás chráňa. A aj tento čas požehná, tak sa ešte raz budeme modliť. A prosím, pripojte sa ku mne. Drahý Pane Ježišu Kriste, tak vzývame Tvoje meno nad nami všetkými, ktorí sme tu, a ešte nad tými, ktorí prídu. Pomôž, aby každý mohol nerušene byť s nami, a požnaj toto spoločenstvo, nech je v láske, v Tvojom pomazaní, vo vanutí Tvojho ducha. Požnaj službu slova, požnaj každú jednu službu, vzdielanie, čokoľvek sa bude diať. Ďakujem Ti, kráľ kráľov. Do Tvojich rúk to porúčam. Amen, amen. Tak, bratia a sestry, máme teda 5. kurz s témou Zjavenie Jána, a poprosím hneď o prvý slajd, aby sme ho tam mali. Prvý obrázok, slajd. Môj pozdrav a povzbudenie do slova, kde je napísané, Pán Ježiš povedal, Lukáš 21:36, preto bedlite celý čas a modlite sa, aby ste mohli uniknúť všetkému, čo má prísť, a postaviť sa pred synom človeka. Je dôležité si cez slovo Božie postaviť zrkadlo, pretože slovo Božie je zrkadlom. Takže keď sa teraz dívame do zrkadla Božieho slova, konkrétne cez tento verš, je to podobné, ako keď sa pozeráte do zrkadla niekedy na oči, či nemáte, neviem, nejako zastreté, alebo sestry, či majú dobré šminky, alebo sa pozeráš na bradu, muži na to, či sú dobre oholení, tak sa teraz pozrieme konkrétne do Božieho slova na to miesto v zrkadle. A síce, povedzme, to obdobie posledných 3 týždňov pred týmto kurzom, Pán Ježiš povedal, bedlite celý čas. Bedli sme posledné tie 3 týždne. Zamysleme sa, prehodnoťme svoj život. A modlite sa. Prečo by sme mali bedliť a modliť sa? Pretože nepriateľ sa snaží, tak ako povedal Pán Ježiš v Getsemanskej záhrade, trom, ktorých spojal so sebou, tie stĺpy v cirkvi Kristovej, Peter, Jakub a Ján, povedal im, zostaňte a bdejte so mnou. A potom im povedal, kvôli tomu, aby ste nemošli do pokušenia, kvôli tomu je to dôležité. Ak bedlíme, ak sa modlíme, nebojdeme do pokušenia, ale ak nebedlíme, nemodlíme sa, nepriateľ vystrelie ohnivé šípy a strely a snaží sa ľudí zviesť v pokušenia, aby padli. Preto bedlili sme celý čas, modlili sme sa. Prečo? Aby sme mohli uniknúť všetkému, čo má prísť. Všetkému, nielen niečomu, ale všetkému. Aby sme naozaj stali ako víťazi, ako písmo hovorí, už sme o tom vraveli na minulých kurzoch,
že v tých posledných dňoch Boh chce, aby sme stáli ako víťazi. A tak Pán je môj a tvoj priateľ. To hneď na úvod chcem povedať, ako vidíme na tých obrázkoch. Pán položil svoj život za teba, za mňa. Chytil ťa ako toho, ktorý padá do zatratenia, aj mňa takisto do svojej ruky a chráni nás teraz ako otec svoje vlastné dieťa. On je náš priateľ. Písmo hovorí v 2. Kronické 16:9. Možno by ste vedeli niektorí zacitovať, čo tam je napísané. 2. Paralipomenom alebo 2. Kronická 16. kapitola 9. verš. Tam je napísané, že Božie oči prehliadajú celú zem. Pozerajú sa teraz sem, v Bratislave na teba, v Rajke na teba, kdekoľvek si ich v Trebišove a pozerajú, či je celé tvoje srdce obrátené k nemu. Ak je celé tvoje srdce obrátené k nemu, jeho moc je pripravená, aby pôsobila v tvojom živote, aby si zažil konkrétnu pomoc v konkrétnych zápasoch, v konkrétnych problémoch. Sláva Bohu! Tak aj tento čas nech Boh použije na to, aby naše srdcia boli obrátené k nemu. Ešte viac. Poprosím ďalší slajd. A teda máme piatu tému s názvom 7 nádob Božieho hnevu. Do toho ešte pridáme z predošlej témy baráno, kvôli tomu, pretože sme to minule už nestihli sa tým zaoberať. Teda dnes budeme pokračovať. A ďalší slajd poprosím. Pozícia vyvolených. Takže pokračujeme, bratia a sestry, museli sme vymeniť mikrofón. A teda, vyslobodenie zo strachu. Pán Ježiš prišiel, aby nás vyslobodil zo strachu. Opäť si nastavíme zrkadlo, že či prežívame tú slobodu od strachu pred Bohom, pred smrťou, pred pôsobením diabla, hľúceho Božieho hnevu. Pán Ježiš povedal v Hozeášovi, Pán Ježiš samozrejme, a Boh, hej, Boh, ešte vtedy, ktorý nebol poznaný pod tým menom Pán Ježiš, ale povedal cez proroka Hozeáša, že môj ľud hynie, stráda, trápi sa kvôli nedostatku poznania. Aké je dôležité, aby si mal poznanie, aby to poznanie bolo zapísané do srdca, aby si rozumel, že to nie je Boh ťa chce trápiť, chce ťa ubíjať a chce, aby si bol vystrašený, ale diabol to chce. Boh chce, aby si mal pokoj zo zmierenia s ním, aby si cítil, že si vyslobodený zo strachu, pred smrťou, pred pôsobením diabla, chránený od budúceho Božieho hnevu, ako sme hovorili ale na minulých kurzoch. Takže takto je dôležité, aby sme sa skúmali dennodenne a aby sme to prežívali, tak potrebujeme bedliť. Potrebujeme bedliť, aby sme ušli všetkému, čo ten zlý chce nejakým spôsobom urobiť. Viete, aj nad ránom a včera večer som tak meditoval, teda rozímal nad slovom Božím, uvažoval som nad tým, že dnes je veľmi dôležité pre ľudí, alebo sú ich myslenia formované tým, čo je populárne. Ale nie je to často pravdivé. To, čo je populárne, nie je pravdivé. A čo tým chcem povedať? Chcem tým povedať, že tu máme svetlo, bratia a sestry, v Božom slove. Ako žili bratia a sestry? Žili ľahko, žili ťažšie, aké mali obdobie, ale aj nejaké súdenie, nejaké trápenia. A teraz ho vidíme, že keď sa pozrieme do toho zrkadla, tak sa môžeme lepšie pochopiť sami seba. Môžeme si vedieť sami viac pomôcť. A tu v tomto zrkadle je napísané, môj ľud potrebuje poznanie. Potrebuje spoločenstvo, takisto je napísané. Napríklad 1. list Jánov 1:7, tam je napísané, že ak chodíme vo svetle, ako je on vo svetle a máme spoločenstvo jeden s druhým, vtedy nás krv je, ja som tam ešte dodal to slovo vtedy, pretože to z kontextu vyplýva, že krv Ježiša Krista nás očistí od každého hriechu, od každého dôsledku hriechu. Vtedy, to znamená, že je dôležité sa snažiť, aby si chodil vo svetle, čiže aby si sa díval do zrkadla slova Božieho, ktoré je svetlom, aby si žil podľa toho, čo je tu napísané, ako vidíš, že máš upraviť svoj život. A druhá vec, že potrebujeme byť v spoločenstve. Aj tento kurz je za tým účelom. Nie je to verejne púšťané, pretože ten dôležitý prvok je, aby sme mali aj spoločenstvo. Nielen to, aby sa to pustilo, aby to ľudia videli, ale aby mohli o tom diskutovať, rozjímať. Takže kvôli tomu máme uzavreté spoločenstvo, aby to bolo skutočné spoločenstvo, aby tá krv Kristova mohla byť účinne pôsobiaca v tvojom živote. Čiže chodiť vo svetle, dívať sa do zrkadla, žiť podľa slova Božieho a potom byť v spoločenstve. Jedno aj druhé je veľmi dôležité, aby krv baránkova bola účinná v tvojom živote. Nedovoľ, aby toto diabol ukradlo z tvojho života. Udržiavaj sa v spoločenstve. Niekedy
Ľudia sú odradení, lebo sa im nechce, lebo sú unavení, ale keď ste v spoločenstve, tak práve tam môžete prežiť občerstvenie, môžete prežiť inšpiráciu, môžete prežiť povzbudenie. Nech to tak všetko aj dnes Pán pôsobí v nás. Aj medzi nami. Nielen vy cez mňa, alebo cez niekoho, ale aj ja cez vás prežívam požehnanie a povzbudenie. Tak pôjdeme teda k našej dnešnej téme. Poprosím ďalší slajd. Baránok, 7 rán, 7 nádob Božieho hnevu. Pustíme sa hneď do tej kapitoly, ktorú sme už nestihli minulý kurz prebrať. Ale predtým, než sa do toho pustíme, tak poprosím Miša, aby nám pustil 14. kapitolu, to, čo načítali herci, slovenskí herci, takže započúvame sa. Nech je to pre nás požehnané. 14. kapitola zjavenia Jána. Kapitola 14. Potom som pozrel a hľa. Baránok stál na vrchu Sion a s ním 144 tisíc tých, čo mali na čele napísané jeho meno a meno jeho otca. Počul som zvuk z neba ako zvuk mnohých vôd, ako zvuk veľkého hromu. Zvuk, ktorý som počul, bol ako keď citaristi hrajú na svojich citarách. Spievali novú pieseň pred trónom, pred štyrmi bytostiami a pred staršími. Ale nikto sa nemohol naučiť tú pieseň, iba 144 tisíc vykúpených zo zeme. To sú tí, čo sa nepoškvrnili so ženami, lebo sú panici. Tí nasledujú baránka kamkoľvek ide. Tí boli vykúpení spomedzi ľudí ako prvotina Bohu a baránkovi. V ich ústach sa nenašla lož. Sú bez poškvrny. Potom som videl iného anjela letieť stredom neba. Mal večné evanjelium, aby ho zvestoval obyvateľom zeme, každému národu, kmeňu, jazyku a ľudu. Volal mohutným hlasom: Bojte sa Boha a vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. Klaňajte sa tomu, ktorý stvoril nebo i zem, more i pramene vôd. Za ním nasledoval iný, druhý anjel, ktorý volal: Padol, padol ten veľký Babylon, ktorý opájal všetky národy vínom vášne svojho smilstva. Po nich nasledoval iný, tretí anjel, ktorý mohutným hlasom volal: Ak sa niekto bude kláňať šelme a jej obrazu a príjme znak na svoje čelo alebo na ruku, aj ten bude piť z vína Božieho hnevu, nezriedeného, naliatého do kalicha jeho hnevu, a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anjelmi a pred baránkom. Dým ich múk vystupuje na veky vekov a nemajú odpočinku vo dne ani v noci tí, ktorí sa kláňajú šelme a jej obrazu, ani ten, kto príjme znak jej mena. V tomto je trpezlivosť svätých, ktorí zachovávajú Božie prikázania a vieru v Ježiša. Potom som počul hlas z neba, ktorý hovoril: Napíš, blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz umierajú v Pánovi. Áno, hovorí Duch. Nech si odpočinú od svojich námah, lebo ich skutky idú s nimi. Potom som videl biely oblak a hľa, na oblaku sedel podobný synovi človeka. Na hlave mal zlatý veniec a v ruke ostrý kosák. A z chrámu vyšiel iný anjel a volal mohutným hlasom na toho, čo sedel na oblaku: Pošli svoj kosák a žni, lebo nadišla hodina žatvy, pretože dozrela žatva na zemi. A ten, čo sedel na oblaku, hodil svoj kosák na zem a zem bola zožatá. Potom vyšiel z chrámu iný anjel, ktorý je na nebi, a aj ten mal ostrý kosák. Ďalší anjel vyšiel od oltára. Ten mal moc nad ohňom a mohutným hlasom volal na toho, čo mal ostrý kosák: Pošli svoj ostrý kosák
a ober strapce vo vinici zeme, lebo jej hrozná dozreli. Aniel hodil svoj kosák na zem, obral vinicu zeme a čo obral, vhodil do veľkého lisu Božieho hnevu. Lis šliapali vonku za mestom a z lisu vytiekla krv až po zubadlá koní na 1600 stadií. Tak, sláva Pánovi. Takže ideme do 14. kapitoly Zjavenie Jána, kde opäť Ján začína tým, že hovorí, videl som a hľa, baránok stal na vrchu Sion a s ním 144 tisíc takých, ktorí majú jeho meno a meno jeho otca napísané na svojich čelách. Vidíme aj z toho, čo sme hovorili na minulom stretnutí, na minulom kurze, že to meno niečo ukazuje. Čiže tak, ako napríklad číslo šelmy ukazuje na meno Antikrista a súvisí s drakom, to znamená s diablom, s padlým Luciferom, tak Božie meno súvisí s tým, že sme zapečatení. Ľudia budú zapečatení. Tí, ktorí príjmú tie znamenia na ruky a na čela, kde je číslo tej šelmy, viete, kde je to meno a kde je ten znak, tak budú označení. My sme označení a zapečatení duchom na deň vykúpenia podľa listu Efežanom, podľa druhého listu Korinským. Takže tu sa teda píše, opäť videl som. To, čo tak najprv začne tým, čo cítim v srdci, je dôležité, aby sme viac videli ako Ján, aby sme spoločne mohli tomuto rozumieť, keď prechádzame cez tú knihu Zjavenie Jána. Keď trošku zrekapitulujeme všetky tie časti, ktoré sme prebrali, spomente si, či keď sme hovorili o zboroch, keď sme hovorili o Antikristovi, alebo o niektorých tých súdoch Božích, že či viac vidíme, či viac rozumieme, lebo toto je určite cieľom. Boh chce, aby si rozumel. Bohu záležalo na 8 ľuďoch, ktorých zachránil pri potope sveta. Bohu záleží na tebe. Pochop to, príjmi to, vedz to, že Bohu záleží na tebe, aj keď je nás dnes okolo 30 možno ľudí, alebo niečo cez 30 na našom kurze, takomto uzavretom, na každom jednom záleží. To hovorím, verím, že z Božej vôle. Takže takto aj ber, že to všetko je kvôli tomu, aby ty si rozumel. Teda, aby si videl. Ján videl, baránok stal na vrchu Sion a s ním 144 takých, ktorí majú jeho meno a meno jeho otca napísané na svojich čelách. Keď som čítal túto kapitolu, rozmýšľal som často, alebo viackrát som teda rozmýšľal nad tým, čo to vlastne znamená tých 144 tisíc. O koho ide? Ktorí sú zapečatení. Je to tak, že by to bolo 144 tisíc? Odkiaľ sú? Sú z národa Izraela, alebo kto to je? Počul som rôzne názory. Každopádne, tak ako som čítal niektoré biblické štúdie, ale z toho aj, čo ja vnímam, čo mne tak Pán dáva na srdce, tak nemyslím si, že ide o konkrétny počet 144 tisíc, ale ide o veľmi silnú symboliku. A pozrieme sa na to, ako a ja osobne som to videl, ako to vidíme v písme. Teda ide o 144 tisíc zvrásnych kmeňov Izraela, keď sa pozeráte na ten obrázok, máte ho na obrazovke, ktorí boli povolaní do boja a zvíťazili. Ide o týchto 144 tisíc. Teda on videl baránka. Baránok Boží, ktorý je zároveň aj levom z Júdy, náš Pán Ježiš Kristus, s ktorým súvisí vrch Sion a s ktorým súvisí meno Božie a s ktorým súvisí tých 144 tisíc. Teda 144 tisíc, 12 tisíc z každého kmeňa Izraela. Pozrieme sa teraz do knihy Numeri, do 31. kapitoly na verš 1 až 7. Ja to budem čítať. Numeri 31. kapitola, verše 1 až 7. Budem čítať. Hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Pomsti synov Izraelových na Madianoch, potom budeš pripojený k svojmu ľudu. Tedy hovoril Mojžiš ľudu a riekol: Vyzbrojte si spomedzi seba mužov do vojny a pôjdu na Madiana dať na neho pomstu Hospodinovu. Po 1000 mužov z pokolenia, zo všetkých pokolení Izraelových, vyšlete do vojny. A tak bol vydaný z 1000 Izraela, po 1000 z každého pokolenia, spolu 12 tisíc vyzbrojených mužov do vojny. A teda ich vyslal Mojžiš 1000 mužov na jedno pokolenie do vojny.
ich a Pinchasa, syna Eleazára, kniaza do vojny a sväté nádoby i trúby na trúbenie v jeho ruke. A viedli vojnu proti Madianovi, tak ako prikázal Hospodin Mojžišovi, a pobili všetkých mužského pohlavia. Pobili aj madianských kráľov, medzi nimi ich pobitými Eviho, Rekema, Cúra, Chúra a Revu, piatich madianských kráľov, aj Balama, syna Berovho, zabili mečom. Teda Boh posiela do vojny. To boli vojny v čase Starého zákona, viete, v čase Starej zmluvy, kde takýmto spôsobom, ešte pretože Boh nebol zmierený so svetom, dnes už je v Ježišovi Kristovi a chce, aby všetci ľudia boli zachránení cez Krista. Dnes viac tieto úseky písma nám hovoria o ako symbolicky, o duchovnom boji. Tak ako vtedy Boh 12 000 mužov vyslal do vojny, čo bolo dôležité, tak dnes Boh vysiela do vojny svojich služobníkov. To číslo 12 000 máme ešte, ako vidíte na tom obrázku, na tom slajde, na viacerých úsekoch písma, ako napríklad Sudcov 21. kapitola 10. verš, 2. Samuelova 17.1 a 1. kráľov 4.26, je takisto pre svojich jazd, teda svojich jazdcov mal Šalamón práve 12 000. Teda z toho vidíme, že to bolo dôležité číslo, ktoré určovalo počet tých ľudí, ktorí, alebo mužov, ktorí boli povolaní do vojny. Boh povedal presne, že 12 000. Čiže toto číslo bolo dôležité pre boj, pre vojnu. A tak dnes Boh ráta inak, symbolicky, pre duchovnú vojnu, v ktorej sme, 12 000. To znamená 12 000 v tomto prípade už z každého kmeňa. Čiže dohromady je to 144 000. Je to dôležitá symbolika. Dôležitá symbolika, kde Boh hovorí o tom, že to sú ľudia, tých 144 000, tak ako predtým to bolo 12 000, tých všetkých prípadov dnes je to 12 000 z každého kmeňa, čo určuje všetkých ľudí, zo všetkých kmeňov, jazykov, pokolení, tých, ktorí sa pridali do duchovnej vojny, ale ktorí aj zvíťazili. Viete, v zjavení Jána, keď si čítame, ako sme hovorili o tých 7 zboroch, od prvej kapitoly, 7 zborov, kde sa hovorí teda o tom, napríklad budem čítať z druhej kapitoly hneď pri prvom zbore. Môžeme si v podstate pozrieť všetky tie zbory. Ak máte otvorené Biblie, alebo otvorte si ich, to je dobré, keď máme takú zručnosť v písme. Takže druhá kapitola, 7. verš, tu pán hovorí, to má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. My máme otvorené uši na to, aby sme nespočuli. Tomu, kto víťazí, dám jesť z dreva života, ktorý je prostred daja Božieho. Všetci sme v boji. Všetci sme vlastne rátaní medzi tých, ktorí majú byť, a k tomu sa ešte neskôr dostane, medzi, teda v tom počte 144 tisícov. Ešte budem hovoriť, hej, že ako to aj myslím. A teda, tu je písané, kto zvíťazí. Nielen kto bojuje, tých 12 tisíc bolo povolaných do boja, ale boli povolaní do víťazného boja. Takisto my sme povolaní do víťazného boja. Boh, keď posiela Izraelitov do boja, tak je to kvôli víťazstvu. Aj my máme bojovať kvôli víťazstvu. A teda, kto víťazí, dá jesť z dreva života. Ďalší zbor, Smitna, 11. verš 2. kapitoly. Tomu, kto víťazí, neuškodí druhá smrť. Ďalší zbor, Pergamon, 2. kapitola zjavenia Jána, verš 17. Tomu, kto víťazí, dá jesť zo skrytej manny a dá mu biely kamienok a na kamienku napísané nové meno, ktorého nevie nikto, iba ten, kto ho berie. Ďalší zbor. Tiatíri, 26. verš 2. kapitoly. A tomu, kto víťazí a ostriha až do konca moje skutky, tomu dá moc nad pohanmi. A bude ich pásť železným prútom a korunčiarské nádoby budú roztrieskaní, ako som ja prijal od svojho otca a dám mu rannú hviezdu. Ďalší zbor. Sardy, 3. kapitola, verš 5. Ten, kto víťazí, bude odiatý bielým rúchom a nevytriem jeho meno z knihy života a vyznám jeho meno pred svojim otcom i pred jeho anielmi. Ďalší zbor, Filadelfia, verš 12, 3. kapitoly. Toho, kto víťazí, učiním stĺpom v chráme svojho Boha, alebo nevidie viacej nikdy a napíšem na neho meno mesta svojho Boha, toho nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Boha i svoje nové meno. Je tu dôležité to meno. Čiže opäť, ten, kto víťazí spomedzi tých, ktorí sú povolaní do boja, Boh chce, aby sme víťazili. A potom Laodikejský zbor, opäť, aj keď tento zbor, viete, že bol príznačný tým, že bol vlážny, myslel si, že je bohatý. Ľudia si mysleli,
že sú bohatí, ale v podstate boli chudobní pred Bohom, tak povedal. Tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne, ako som ja zvíťazil a s ním so svojím otcom na jeho tróne. Teda to všetko platí pre tých 144 tisíc, symbolicky pre tých, ktorí sú povolaní do boja, 12 tisíc z každého kmeňa. Pritom to bolo 12 tisíc, ktorí takisto boli povolaní po tisícky do každého, teda z každého kmeňa do boja, do víťazného boja. Dnes sme povolaní my do boja, či sme akejkoľvek národnosti a čohokoľvek, v čom sa líšime, tak sme povolaní do víťazného boja. Ten, kto víťazí, teda tí sú povolaní medzi tých 144 tisíc. Vrátime sa do tej 14. kapitoly Zjavenia Jána. Hej. Poprosím ďalší slajd. Čo tu písmo hovorí? Že čo je pre nich príznačné pre tých 144 tisíc? 4. verš a 5. verš. Tu sa píše. To sú tí, ktorí sa nepoškornili so ženami, lebo sú panenci. To sú tí, ktorí nasledujú baránka, kamkoľvek ide. Toto sú kúpení z ľudí prvotina Bohu a baránkovi. A v ich ústach nebola nájdená lesť, lebo sú bezvadní, bezchybní pred trónom Božím. Čiže medzi nich patria. Nie je to o tom, že splňajú všetci ľudia splňajú všetky atribúty, ale skôr je to o tom, že medzi tými ľuďmi, medzi tým počtom, alebo v tom počte 144 tisícov, patria takíto ľudia. To znamená, že patria tam ľudia, ktorí sa nepoškodnili so ženami a sú panenci. Hej, že Boh vyníma takýchto ľudí, ktorí sa oddelili. To znamená, že naozaj sú ľudia, ktorí sa zasvetili pre kráľovstvo Božie tým spôsobom, že ostali panenci. A tak sa posvetili pre Božie kráľovstvo. Hej, Pán Ježiš to povedal. Sú takí, ktorí sa urobili takými, že nežijú v manželstve, aby slúžili Božiemu kráľovstvu. Čiže aj tam je to dôležité, že Boh to tak vyzľuje a hovorí, to sú tí, ktorí sa nepoškodnili, hej, a Boh to berie do úvahy a berie to ako obeť, ktorá bude odmenená. Tí, ktorí sú povolaní do víťazného boja a patria medzi tých 144 tisíc. Ďalej tam patria ľudia, ktorí nasledujú baránka kamkoľvek ide. Aj toto Boh vidí a zdôrazňuje. To neznamená, že tých 144 tisíc to sú len tí, ktorí sa nepoškodnili so ženami alebo zostali panencami. Nie. Aj tí. Ale potom sú tam rôzne kategórie, do ktorých ja a ty môžeme patriť a máme patriť. Teda tí, ktorí nasledujú baránka kamkoľvek ide. Ľudia často prechádzajú ohňom, že či nasledujú baránka kamkoľvek ide. Hej. Pán Ježiš povedal v 12. kapitole Evanjelia podľa Jána, ak ma niekto nasleduje, tak bude tam, kde som ja. A tak ho bude ctiť otec, Pán Ježiš povedal. Takže tí, ktorí nasledujú baránka, kamkoľvek ide, ak niekam ide baránok a chce, aby si ho nasledoval, pretože učník okrem iného znamená aj nasledovateľ, viete z toho gréckeho slova mathetes, ktorý sa prekladá ako učeník, čo znamená žiak, verný privrženec a napodobňovateľ svojho majstra. Čiže do toho sme povolaní, aby sme ho nasledovali. Je bezpečné ho nasledovať. Niekedy človek môže ísť so zatvorenými očami, alebo musí ísť so zatvorenými očami, aby nevidel viac fyzického ako toho duchovného. A mne to oveľa viac pomáha, keď som sám, nevidím okolnosti okolo seba, ale vidím Hospodina. To mi pomáha. A tak potrebuješ mať ten čas, že zatvoríš oči pred okolnostiami, pred situáciami a máš čas, aby si videl duchovne. A učíš sa potom vidieť duchovne aj s otvorenými očami, aby si bol ochotný a pripravený nasledovať baránka kamkoľvek ide. Poznáte určite pastora Yonggi Cho, ktorý bol pastorom toho najväčšieho zboru v Soule, v Koreji, najväčšieho letničného zboru na svete. Tak on, ja som ho počul, hovoril to svedectvo, že mal niekoľko, tuším, 10-tisícový zbor v Koreji a potom bol raz na modlibách vo svojej kancelárii a počul Boží hlas, že toto necháš toto dielo a pôjdeš slúžiť niekam inám. A on nechcel tomu veriť, že to je Boží hlas. Ale prežíval to, že ho Boh tomu volá a tak sa napokon rozhodol, že ide. Ale keď prišiel kazať na to nové miesto, tak on hovoril, že kazal so zatvorenými očami. Boh potom rozhodnil tú prácu na milión ľudí, ako vieme. Takže takto tí, ktorí nasledujú baránka, kamkoľvek ide, je to dôležité, aby si dôveroval Bohu, aby si vedel nasledovať Pána s vierou, že Boh, keď ťa vedie, tak ťa vedie správne. Také je dôležité, aby aj teraz sme si nastavili zrkadlo.
je dôležité, aby sme ocenili aj my tých, ktorí sú ochotní sa obetovať a zostať možno aj sami kvôli Božiemu kráľovstvu. Je to dôležité, aby to bolo rozhodnutie toho konkrétneho človeka, ale Biblia o tom hovorí. Tí, ktorí nasledujú baránka, kamkoľvek ide, aké je to dôležité, že Boh to vyzdejuje týchto ľudí. Ďalej, tretí ten prípad, to sú tí, ktorí sú kúpení z ľudí ako prvotina Bohu a baránkovi. To je povzbudenie kvôli tomu, povzbudenie v tom zmysle, že tam sme povolaní všetci. Nielen niektorí, ale všetci. Všetci sme povolaní ako tí, ktorí sú kúpení z ľudí ako prvotina Bohu a baránkovi. A ja to teraz chcem potvrdiť slovom Božím z listu Jakuba, z Jakuba 1. kapitola, list Jakuba 1. kapitola, kde sa píše od 16. po 18. verš. Neblúďte, iné preklady hovoria, nemýlte sa, moji milovaní bratia. Každé dobré dane alebo údel a každý dokonalý dar zostupuje z hora, od Otca svetiel, u ktorého nie je to zmeny alebo nejakého obratu zatvonenia. A chcúc to tak, splodil nás slovom pravdy, aby sme boli akousi prvotinovým stvorení. Čiže ak si prijal slovo pravdy, ak si uveril v Krista, ak si mu vydal svoj život, tak patríš do tejto skupiny, ktorí sú kúpení z ľudí ako prvotina Bohu a baránkovi. Tu sa píše, že sme splodení slovom pravdy, čiže sme prijali slovo pravdy ako semeno, ktoré spôsobilo, že sa v nás narodil nový život. Činil si pokánie, prijal si Krista svojim rozhodnutím za Pána a Spasiteľa. Snažíš sa ho nasledovať, aby sme boli akousi prvotinom jeho stvorení. Čiže prvotina, to je to písané. Čiže každý z nás tam patrí. Každý z nás, na každého z nás Pán myslí, že symbolicky do toho počtu 12 000 patríme. Každý z nás sme povolaní, aby sme boli v boji, v tom duchovnom boji, ale ako víťazi. Nie tí, ktorí prehrávajú, ale ako tí, ktorí sú víťazi. To je písané, neblúďte, moji milovaní bratia, nerozmýšľajte inak. Každý dobrý údel a každý dokonalý dar zostupuje z hora od Otca svetiel. Boh dáva dobrý údel, dokonalý dar. Potrebuješ ho nasledovať, potrebuješ tam rozumieť, že si povolaný do víťazného boja. Pozeraj sa do zrkadla dnes a víc, či takto rozmýšľaš, aby si mal víťazné myslenie, pretože často tvoje myslenie určuje to, či budeš víťaziť alebo nie. Nepriateľ sa snaží ovplyvňovať tvoje myslenie. Či chceme, či nechceme, naše myslenie je pod vplyvom okolností, práce, záťaže, starosti a tak ďalej. Ale Pán Ježiš hovorí napríklad v 13. kapitole Evanjelia podľa Matúša, že slovo Božie je zasiate do nás, to slovo pravdy je zasiate do nás, do teba, a že on chce, aby nič nespálilo, nič nevykorenilo, nič neukradlo slovo z tvojho života, ale aby si rozumel, že ty si počítaný medzi tých 144 tisíc, medzi tých 12 tisíc z každého kmeňa, ktorí sú povolaní do víťazného boja. Čo ďalšie Boh vyzdvihuje v tom zástupe je, že v ich ústach sa nenašla žiadna lesť a sú bezchybní pred trónom Božím. Čiže Boh toto vyzdvihuje, aby sme dávali pozor na svoje slova. Jeden z dôležitých obrazov, ako nás Boh stvoril, viete, že stvorenie na Boží obraz je, že máme moc vo svojom slove. V našich slovách je moc života, alebo je aj moc smrti. Hej, podľa príslovia 18. kapitole, verš 21, tam je napísané, že v našich slovách je moc života, ale aj moc smrti. Takže v našich ústach je dôležité, aby boli slova pravdy. A toto ukazuje na bezchybnosť, ako hovorí list Jakuba 3.2. Tam je napísané, že kto dokáže ovládať svoj jazyk, dokáže aj celé telo. A to sú tí dospelí ľudia. Tam je napísané zrelí alebo dospelí. Takže naše ústa sú dôležité. Boh sleduje, čo hovoríš svojimi ústami. Nech tvoje ústa sú posvetené, pretože toto je dôležité. Toto Boh vyzdvihuje v tom zástupe. Všíma si u ľudí toto všetko a toto vyzdvihuje. Takže ja a ty patríme medzi tých 12 tisíc z každého kmeňa, dohromady 144 tisíc, to symbolické číslo, ktorí sú povolaní, a to je písané v tom prvom verši tej 14. kapitoly, že baránok stál na vrchu Sion, ako hovorí Trebárs Žalm 2, že Boh ustanovil svojho kráľa na vrchu Sion. Už tamto Boh hovoril o Ježišovi Kristovi. Vrch Sion symbolicky, alebo biblicky, teda jeden z významov je aj cirkev Kristova. A s ním je tých 144 tisíc. S ním to znamená, že my sme s ním, ako na tom predošlom slajde ste mali,
či je tam baránok Boží, alebo lev z Júdy, Ježiš Kristus. A my sme s ním, ako sme čítali, tomu, kto víťazí, dám, aby sedel nás na mojom tróne. Hej. Čiže my máme víťaziť s ním. My sme s ním. A máme jeho meno napísané. Jeho meno. Božie meno. Sme zapečatení Božím duchom ku dňu vykúpenia. O tom zapečatení ešte budeme čítať z knihy Ezechiela. Ale ten druhý verš tejto 14. kapitoly hovorí, že počul som hlas z neba ako hukot mnohých vôd a ako zvuk veľkého hromu. A hlas, ktorý som počul, bol ako hlas arfeníkov hrajúcich na svojich harfách. Čiže hlas z neba ako hukot mnohých vôd a hukot veľkého hromu. To znamená, že je tam Boží hlas v nebesiach, ktorý znie, ale takisto je tam hlas tých, ktorí sa rátajú medzi tých, ktorí víťazili vo svojom boji a boli rátani medzi tých 144 tisíc, teda 12 tisíc každého kmeňa, do ktorých aj my sa rátame, ktorí chvália Boha, hrajú na svojich harfách a spievajú novú pieseň pred trónom a pred štyrmi živými bytostiami a pred starcami, teda pred tým stvorenstvom, aj pred tým 24 starcami, čiže či sú tu zástupcovia, ako sme hovorili na predošlých kurzoch zo zjavenia Jana, či sú tam ľudia, ktorí sú z Izraela vo večnosti, alebo teda podľa tela, alebo ktorí sú spomedzi učeníkov, ktorí boli tiež 12, to znamená, že z cirkvi Kristovej, tak sú povolaní, aby pred trónom Božím boli vo chvále. Toto je Božia vôľa, aby ja a ty sme boli medzi tými 144 tisícami, medzi ktorých už niektorí patria, dobehli svoj beh víťazne, aby ja a ty sme dobehli svoj beh víťazne. Aby sa tak stalo, ako sme hovorili v úvode, tak Pán Ježiš hovorí v tej 21. kapitole Evanjelia podľa Lukáša, že bedlite a modlite sa celý čas, aby ste mohli uniknúť všetkému tomu, čo sa má diať. Bedli, drahý brat a sestra, áno, ja viem, že to je ťažké, ale Boh ti dáva víťazstvo. Boh ti dáva víťazstvo, aj práve tam, kde je to ťažké. Cez vieru. Aj dnes si tu preto na tomto kurze, aby tvoja viera bola pozvinutá cez slovo Božie, aby bola obnovená, aby bola tvoje srdce občerstvené, inšpirované, povzbudené, aby si rozumel, že to všetko ťa čaká. Sláva Bohu. Viete, podstatné pre náš život a podstatné pre našu vieru je slovo Božie. Amen. Ale slovo Božie nám hovorí takisto o videniach a zjaveniach Pánovi, ako píše napríklad v 2. liste Korintianom apoštol Pavol, že píše o videniach a zjaveniach Pánovi. A ja som z Božej milosti niektoré videnia a zjavenia zažil. A zažil som aj vytrženie ducha, kde som vstúpal pred Božím trónom. Ja som to už tuším hovoril na jednom zo stretnutí, kde som, ako si pamätáte viacerí, kde som cestoval v najväčšom súžení svojho života, keď moja mama zomierala a už ma nespoznávala. A ja som od nej odišiel a som išiel cez les, cez tmavý les a bol tam semafor a mal som pustené chvály v aute. Spievala sa tam pieseň, že I see the Lord, the Lamb of God on the throne. Čo znamená, že vidím baránka Božieho na jeho tróne. Hej. Tak vtedy som počul Boží hlas, ktorý povedal, anjeli, posilnite ho. A vtedy mi vytriskli slzy z očí a už som bol niekde inde. A videl som, ako vstúpam pred Božím trónom, vysoký biely trón. A som počul Boží hlas, Boha, ktorý ma povzbudzoval. Môj otec, ktorý ma povzbudzoval. Nebohý otec, ktorý ku mne prišiel. Nevidel som tvár, iba som počul hlas. A potom som sa vrátil, ako by prebral naspäť v tele, pardon. A som mal volant v ruke a som bol niekoľko kilometrov ďalej. Možno nejakých 14 kilometrov ďalej v jednej dedine. Som sa tak strhol na chvíľku. Ale videl som, že proste, aký je Boh mocný a že povzbudil moju vieru. A som mal ešte iné zjavenia a videnia, kde som mohol vidieť z Božej milosti niečo, čo podporuje moju vieru. Je to biblické mať aj takéto skúsenosti, aby sme rozumeli, že žijeme pre večnosť, drahý brat a sestra. Že ťa čaká večnosť, že Pán Ježiš Kristus, ako povedal v Jánovom evanjeliu 14. kapitole, išiel skutočne pripraviť príbytky, že tam patríš, že tam si doma, že Boh má záujem, aby si zvíťazil. Potrebuješ toto povzbudenie viery. Ty a ja máme patriť do toho počtu 12 tisíc každého kmeňa, ktorí víťazia v boji. Sláva Bohu. Aj ty, aj ja. Sú kúpení zo zeme. V ich ústach sa nenašla žiadna lesť. Sú prvotina Bohu a baránkovi. Sú bezchybní pred Božím trónom. Nasledujú Krista aj kamkoľvek inde. Ide nepoškvrnili sa so ženami a sú panenci. Sláva Pánovi. Pozrieme sa do proroka Ezechiela,
kniha proroka Ezechiela, 9. kapitola. Kniha proroka Ezechiela, 9. kapitola. Budem čítať verše 4. až 6., kde sa hovorí, budem čítať od 3. verša. Dobre, od 3. verša po 6. A sláva Boha Izraelovho sa zdvihla sponad cheruba, na ktorom bola, a zostúpila ku prahu domu. A zavolal na muža oblečeného v ľanové rúcho, biele, ktorý mal kalamár písara pri svojich bedrách. A Hospodin mu riekol, prejdi stredom mesta, stredom Jeruzalema a naznač krížek na čela mužov, ktorí vzdychajú a stenajú nad všetkými tými ohavnostiami, ktoré sa dejú v jeho strede. A tamtým povedal v mojej prítomnosti tak, čo som počul na svoje uši. Prejdite mestom za ním a byte. Nech sa nezľutuje vaše oko ani nešetrite. Starca, mládenca, pannu, decko i ženy vraždite tá, aby zahynuli, ale niktorému mužovi, na ktorom je krížik, sa nepribližujte a začnite od mojej svätyne. A tak začali od mužov, starcov, ktorí boli pred domom. Takže tu nám vidíme, že Hospodin označuje svojich vyvolených, svojich povolených, aj tých, ktorí teda patria medzi tých 144 tisíc symbolicky. To nie je len to, že diabol raz príde, že označí svojich, ako je písané v tej 13. kapitole Zjavenia Jána, hej, znakom šelby, číslom 666, čo ukazuje, hej, ako sme minulý kurz hovorili, na človeka, ktorý sa vydáva za Boha. Hej, trojka je číslo, ktorého, ako, 6 je číslo človeka a trojka ukazuje na božstvo, na Boha. Takže Boh už predtým označuje, my sme označení. My sme tí, ktorí sme označení. Hej. Kristovým označením, to ukazuje ten krížik, ale takisto máme meno Boha, Krista a Boha Otca napísané na svojich čelách. Sláva Bohu, že sme takto označení a tam je napísané, že príznačne pre tých 144 tisíc je, že vzdychajú nad tými neprávostiami, ktoré sa tam dejú. Naozaj v našom živote vidíme mnohokrát, že sa dejú neprávosti. Mnohokrát to môžete vidieť v práci, môžu to vidieť deti v škole, môžete to vidieť v televízii a vzdycháme. Kvôli tomu, že sme proste v neustálom boji s telesnosťou, s hriechom, ktorý tu je. Áno, sme v boji. Máme byť víťazi v tomto boji. Nielen máme byť v boji, ale máme byť víťazi v tomto boji. Nech Boh nám dá milosť. Aj preto sme tu dnes, aby sme rozumeli, že ten boj Pán Ježiš Kristus, ako je písané v liste Židom, pretože sám bol pokúšaný, dnes môže pomáhať pokúšaným. On súcití s nami, písmo hovorí, že s nami súcití v liste Židom, nie že ťa súdi, keď si v pokušení, ale súcití s tebou. Počúvaj dobre, Boh nie že ťa súdi, keď si v pokušení, ale súcití s tebou, pretože sám bol pokúšaný, rozumie tomu a chce, aby si prijal jeho povzbudenie, keď patríš do toho počtu, čo patríš, ak si kúpený Bohu, prvotina Bohu a baránkovi. Boh chce, aby tam boli ďalšie atribúty, aby žiadna lesa nenašla v tvojich ústach, aby sa nasledoval baránka, kamkoľvek ide. Tak Židom 4.15 hovorí, nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabosťami, lebo on súcití so slabosťou. Neodsudzuje ťa, dvíha ťa, posmeluje ťa, hovorí, pristupujme teda so smelou dôverou k trónu milosti, aby sme dostali milosrdenstvo a našli milosť na pomoc pravý čas. Nájdi tú milosť, hľadaj Božiu tvár, aby si vyťazil vo svojom boji. Tak ja a ty sme označení Božím menom. Božie meno. Sláva Pánovi. Jahve je spása. Napríklad toto meno. Viete, Boh s Jahve, čo možno preložiť ako, ktorý je prítomný a pôsobiaci. Dnes, pre budúcnosť. Jahve, čo znamená som, ktorý som. Som tu dnes, aby som ti pomohol. Aj dnes pri tomto kurze. Boh je tu, aby ti pomohol. Aby ťa pozdvihol. Yeshua Mashiach, viete, že sme o tom hovorili, o tom mene. Yeshua znamená Jahve je spása. Toto meno máš vo svojom živote, si zapečatený duchom Božím. Toto meno máš napísané na čele, že Jahve je tvoja spása. A je tam pomazanie, čiže Mashiach. Hej, čiže Yeshua Mashiach. Pomazanie. Boží duch to chce potvrdzovať v tvojom živote, že ťa vytrhne, že ťa spasí. Neznamená, že neprejdeš súžením, znamená, že ťa vytrhne zo súženia. O tom to je. Neznamená, že nebudeš v pokušení, znamená, že nepadneš do pokušenia. Ale že sa budeš stáť a prejdeš víťazne.
toto všetko pre nás Boh má. Sláva Pánovi, sláva Pánovi. Takže pozrime sa teraz na ten ďalší úsek písma z tej 14. kapitoly a budem čítať verše 6. až 13. Poprosím ďalší slajd, ďalší ten obrázok. 6. až 13. verš 14. kapitoly, kde sa píše. A videl som iného anjela, letiaceho prostredkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú na zemi, a každému národu i pokoleniu i jazyku i ľudu. A hovoril veľkým hlasom, bojte sa Boha a dajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. A klaniajte sa tomu, ktorý učinil nebo i zem, i more, i pramene vôd. A iný druhý anjel nasledoval a hovoril, padol, padol, Babylon to veľké mesto, ktoré vínom hnevu svojho smilstva napájalo všetky národy. A iný tretí anjel nasledoval za nimi a hovoril veľkým hlasom, jestli sa niekto bude klaňať čelme a jej obrazu a príjme znamenie na svoje čelo alebo na svoju ruku, bude aj on piť z vína hnevu Božieho, znemiešaného, ktoré je naliaté v pohári jeho hnevu a bude sa mučiť v ohni a síre pred svätými anielmi a pred baránkom a dým ich mučenia bude vystupovať na veky vekov a nebudú mať odpočinku ani vo dne, ani v noci tí, ktorí sa klaniajú šelme a jej obrazu. A jestli niekto príjme znamenie na jej mena, jej mena. Tu je trpizlivosť svätých. Tu tí, ktorí ostrihajú prikázania Božia a vieru Ježišovu. A počul som hlas z neba, ktorý mi hovoril, píš, blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz zomierajú v Pánovi. Áno, tak hovorí Duch, aby si odpočnuli od svojich prác a ich skutky nasledujú s nimi. Teda, z tej šiestej od toho 6. verša sa píše, že ja videl anjela letiaceho prostredkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú na zemi a každému národu i pokoleniu i jazyku ľudu a hovoril veľkým hlasom, bojte sa Boha a dajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu a klaniete sa tomu, ktorý učinil nebo i zemi, more i pramene. Vôd. Takže v čase veľkého súženia, ktoré príde na túto zem, v čase veľkého súženia tu je písané, že bude letieť anjel prostriedkom neba. Čítal som úvahu, že to môže byť, že to bude naozaj tak, že to ľudia budú vidieť, že skutočne anjel bude letieť a bude zvestovať evanjelium takto a bude prevolávať tieto slova. Či už je to myslené, že to bude takto znieť, alebo to bude znieť cez Boží hlas iným spôsobom, každopádne nebude to počuť každý. Nebude to počuť každý. Ten Boží hlas podľa písma nepočuje každý. Znie mnoho hlasov, ale nie každý počuje Boží hlas. Poviem vám jeden príbeh. Bolo raz také výberové konanie, teda bolo do práce. A na to výberové konanie prišiel jeden človek a bolo tam mnoho ľudí, ktorí čakali za zatvorenými dverami na chodbe na to, kým budú zavolaní na teda prijímacie konanie do práce. A zniela tam pieseň a ten muž, ktorý prišiel ako posledný, chvíľku sedel, potom sa zodvihol a vošiel dnu. Ostatní čakali, kedy budú zavolaní, ale on sa zodvihol a vošiel do dverí. A potom vyšiel šéf a hovorí, že tohoto muža prijmeme do práce. A prečo? To kvôli tomu, pretože v pozadí tej hudby, ktorá zniela, jemne zniela morzeovka, viete, že to je reč v podobe krátkých a dlhých tónov. A tie krátke dlhé tóny niečo znamenajú. Morzeovka sa tomu hovorilo. Neviem, či sa to ešte dnes využíva. Ale takto to bolo. On to počul pre tú ich prácu. Toto bolo dôležité. On to počul a v tej morzeovke znelo, že ten, kto počuje prvý tento hlas alebo tie slova, túto výzvu, tak nech otvorí dvere a nech vstúpi dovnútra. Takže nie každý počuje tento hlas. A o tom vlastne hovorí aj Izajáš 6. kapitola. O tom hovorí Izajáš 6. kapitola. Viete, že aj v čase súženia ľudia budú môcť činiť pokánie. Viete, že aj v čase súženia, veľkého súženia, tu budú ľudia, ktorí budú žiaľ ponechaní z cirkvi, pretože nebudú zaradení medzi tú Filadelfiu, tú, ktorá je pripravená na vytrženie. A teda Izaiáš 6. kapitola
prečítam prvých 8 veršov, čo sa tu píše. Zaiste, myslím, že mnohí poznáte tento text, ale pripomeňme si ho. Teda roku, ktorého zomrel kráľ Uziáš, videl som pána sedieť na vysokom tróne a povznesenom a podlok jeho rúcha naplnil chrám. Serafíni stali nad ním. Každý mal 6 krídel. Dvoma zakrýval svoju tvár, dvoma zakrýval svoje nohy a dvoma lietal. A volali jeden druhému a hovorili: Svätý, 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 Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. A pohli sa základy prahov od hlasu volajúceho a dom sa naplnil dymom. Vtedy som povedal: Beda mne, lebo zahyniem, pretože som človek nečistých perí a bývam uprostred ľudu nečistých perí. Beda mne, lebo moje oči videli kráľa Hospodina zástupov. Tu priletel ku mne jeden zo serafínov, majúc v ruke žeravý uhoľ, ktorý vzal kliešťami z oltára. A dotkol sa mojich úst a riekol: Hľa, tento uhoľ sa dotkol tvojich perí a tak odišla tvoja neprávosť a tvoj hriech je prikrytý. Potom som počul hlas pánov, ktorý hovoril: Koho pošlem a kto nám pôjde? Vtedy som povedal: Hľa, tu som, pošli mňa. Takže písmo tu hovorí o tom, že Izajáš pri svojej službe sa dostal do Božej prítomnosti, do skutočnej Božej prítomnosti v ponebeských oblastiach alebo v nebesiach. A videl to, čo videl aj Mojžiš, a podľa toho obrazu mali postaviť svetostánok pri putovaní na púšti. A teda videl ten Hospodina a serafínov, ktorí mali 6 krídel, zakrývali svoju tvár, dvoma zakrývali svoje nohy, dvomi lietali, prevolávali: Svätý, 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 Hospodin zástupov. Celá zem je plná jeho slávy. Dôležitý obraz Božej svetosti, aký je vlastne Boh svätý. Ako som pred rokmi počul takú myšlienku od Reinharda Bonkeho pri tom vyučovaní, že aj tí serafíni boli svätí, ale svoju svetosť si nevšímali, ale všímali si Božiu svetosť. Toto človek prežíva také oslobodenie, keď nie je zamaraný na seba v Božej prítomnosti. Ani Izajáš tu v Božej prítomnosti nebol zamaraný na seba. Nie, že by nebol dôležitý, ale dôležité bolo, aby bol upriamený na pána. Tak ako serafíni. V tej svetosti si zakrývali tvár, zakrývali si nohy a dvomi lietali. Koľkokrát, keď idem pred Boha na modlitbu, idem sa modliť, aj cítim v duchu, že si potrebujem zakryť tvár. A takto sa modliť v pokore pred Bohom, pred týmto svätým Bohom. A takto sa k nemu modliť. Pretože aj tu vidím, že v tej Božej svetosti Izajáš ani obstáť nemohol na to, čo si uvedomoval. Tak nepočul Boží hlas, ale počul tých serafínov, ktorí hovorili o Božej svetosti a on to videl svoju úbohosť alebo svoju biednú hriešnosť. Čiže videl, že zhrešil svojimi slovami a žije medzi ľuďmi, ktorí zhrešili svojimi slovami. Ako sme čítali o tom jednom z tých atribútov pri počte 144 tisíc, že v ich ústach sa nenašla lesť, ich ústa boli posvetené, tak Izajašové ústa potrebovali byť posvetené. A tak ten serafín priletel so žeravým uhľom z oltára, dotkol sa jeho úst a povedal: Zmizla tvoja vina, hriech je prikrytý. Tak Kristus nás očisťuje, keď vyznáme svoje hriechy, keď chodíme vo svetle, máme spoločenstvo jeden s druhým. Tak tá krv Krista nás očisťuje a vtedy môžeme počuť Boží hlas. Nie každý ho počuje, ale keď ho chceš počuť, ty potrebuješ sa očistiť, potrebuješ sa posvietiť. Keď pred rokmi som sa snažil o to, aby som počul Boží hlas, viem, že to bola nová vec pre mňa pred rokmi, tak som počul veľmi veľa hlasov. Všelijaké myšlienky som mal v hlave a hovorím, no ktorá je tá Božia, ale viem, že takto som sa približoval k Bohu, že som sa očisťoval. Že mi Boh veľa ukazoval, ako sa potrebujem očistiť, ako potrebujem ľuďom odpúšťať, ako potrebujem vyznávať veci, ako sa potrebujem oddeľovať od zlých vecí. Čím viac som sa posvetil, tým lepšie som ho počul, zreteľnejšie. A tak aj tu, keď bude ten anjel vyhlasovať evanjelium v čase veľkého súženia a bude znieť, že bojte sa Boha a dajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu a kláňajte sa tomu, ktorý určil nebo i zem, i more, i pramene vôd. Nie každý to bude počuť, čo budeme vidieť aj v tom ďalšom kontexte toho úseku písma.